Ona sa to volá, že ja a moje druhé ja. Alebo moje druhé ja. Moje druhé ja stačí úplne. Toto je to takzvaná zázračná stena. Za tou stenou sa totiž to všeličo bude diať a meniť. Každopádne, budeme veľmi rádi, keď budeme vidieť tvoje herecké alter ega. Tvoje... Rôzne druhé ja. A treba povedať, že... Toto je vlastne také malé javisko, aj toto je malé javisko. Vždy, keď zazvoní zvonček domový, je to pre teba signál, že máš prejsť cez tieto dvere. Zatvoriť ich. A tam už sa len prispôsobuj. To A sa udeje, ty sa prispôsob. Hlavne teda sa dostať do svojho nejakého charakteru, ktorý myslím si, že veľmi dobre poznáš. Dobre? A tému mám akože to nejakú? Ty sa prispôsobuješ. Tému vždy musí prehovoriť prvý. Áno. My už nechceme nič hovoriť, my to chceme vidieť. My ideme dozadu. Stoj tu a čakaj na zvonček. Dobre, domový zvonček. A zatváraj dvere. Dobre. Vždy za sebou otvor a zatvára dvere. Áno, mami. Dobre, ahoj. Vždy, keď zaznie zvonček. Áno. Bože, dobrý. Ja mám sebe už 3 dávky, samozrejme z Rakúska. Tam aj vakcíny lepšie šlapú. A čo máš, smutok? Či čo sa deje? Či zomrela? Strátila som reč, nechala som ju v Rakúsku. Vlachtal, vieš? Jaké nepríjemné. Ty počuj, ty sa nejak zväčšila. Akože nechcem byť blbá, ale... Čo? Akože si si dala dopíchať aj brucho? Párkrát som vrhla, a tak toto dopadlo. Ale keď ťa to poteší, ja sa dám kľudne obrezať. A kde? Kde sa dáš obrezať? Však Rakúsku, na Maria Hinterfunde Gundestrasse. Ježiš milé, Maria Hinterfunde Gundestrasse. Tam je aké pekné počasie, že? Presne, tam jak obrezávajú. Aj Dango tam bol, mi hovoril, že taký obrezaný. Ne, Dango je? Ne, ale vidno ti mu to na tých očách, že tam je niečo. Vieš, že sa mu tak dvihni oči, vieš, že... A on ti to už mal, vieš, čo asi niekto ide. Tak ja už vidím otvory. Dobre. Tak mi volaj. Moja láska. Ježiši Kriste, držím palce. Dobre. No čo vy dve šunky safalácké? Kde ste boli tých 20 rokov? A kúkam, že ste sa mi aj dáko omacili. Čo? Meky! Feky! Tak, a čo vy? Čo diváci, hej? Ty myslíš, že ja som robila iné veci, ale nespustila som ťa z oka. Takže moja, ideme na to! Meky, feky, máš nohy jak salami, nemáš ich a zmami, smrdíš jak dve padáce, zaber si dne stankáce a jeme! Prečo?
prečo sa zamykáš kúpeľni, slina, viete? Toto je náš priestor. Prečo si si nevymyslela nejakú inú frizuru? Pripomínaš mi Samantha Fox, syna. Ale ty Samantha Fox si vymyslela podľa všetkého. Áno, áno, Jura, ja som sa zamkla v našej kúpeľni aj s tými dvoma posličkami. Čo si mi poslal? Krásne, krásne. Tam je veľmi sympatická mladá dáma. Slina. Niekto zvoní, choď otvoriť, syna. Choď už otvoriť, idú nejakí susedia. Choď už otvoriť. Určite, choď. No, samozrejme. No dobre, dobre, idem do kúpeľne. Ahoj, choď do kúpeľne, syna. Ja ťa tu dočkám, dobre, ja ťa tu dočkám. No. A to máš negličku, či o čo ide? Negličku? Ne. A čo to je? To som si kúpila na... Wachtenblachten da. Wachtenblachten, to aj sedzi. Je to trošku plachten. A jaká party, brutálna, že? Je to brutálna, ináč. No. Nechcem byť mama, ale je to aj Danko, má šancu. Fakt? Aj, aj. Starý Danko? Ja stále taký sprostý. Ale ja to nevadí. Vidíš, po tých rokoch nejde o charakter, vieš? Hlavne nech mama rád. Jasné, hlavne to srdiečko. Presne, a trošku tej duše. Táno Rika, táto, jaké prekvapenie. Táto som ťa dlho nevidel. Si sedela v base, ti to prospelo. Tá... Tak si pekná. Chruňu, tá neskáč mi do reči, tá ja ti neskáčam, ja som teraz akože modná celebrita. Aha. Ja na tomto Instagrame som a kážem ľuďom, jak majú žiť. Dobre, táta, ale... A do Riti, akože žijete. Žijete, lebo mne sa nepáči akože táto situácia. Tak ja som ti zložil pesničku, kým si sa vydávala. Norika, Norika, ty chýbaš mi. Ja už neviem, čo mám robiť. Norika, Norika, kdeže si? Ja už neviem, čo mám robiť. Tá, bojím sa otvoriť. Tá, ja by som sa tiež bal, no. Tá. Aká sympatická mladá dáma. Juraj! Áno. Juraj, nechcem ti nič hovoriť, ale žije s najkrajšou ženou na svete. Ja viem. Pozdravuj ju odo mňa. Dobre vidím. Je tam zrkadlo. Je to, je. Vidím seba. Áno, ja vidím, je, ja vidím. Je, vidíš ma. Áno, ešte dve. Zamáš, moja milá. Túto ženu sa vymyslela ja. Toto stretnutie som vymyslela ja. Keď som mala 4 roky, a tým pádom som predbehla dobu. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem pre teba. No toto je veľmi príjemné stretnutie. Toto je, teda prepáčte, ja som tu podľa mňa, akože ja sa tu na toto pozerám, aj s týmto záverom. Áno, ja som si nechal partnerku, neviem, kde si cena. No, budem ti, máme v ten istý narodeniny s Norou, musím ti stačiť. Áno, okay. Takže si tu nejako suplujeme, ale ďakujeme vám, milí Lelkešovci, lebo toto bolo, to bolo výborné. Tak, takúto reakciu sme u Petri podľa mňa nevideli, že roky, lebo aj ťa, že to bolo perfektné. Ďakujeme vám veľmi, veľmi pekne. My ďakujeme za pozvanie. Že ste sa dali na toto nahovoriť. A prepáčte nám to.